Ahojte všetci. Ľudia, takto to treba robiť. Pravdu priamo do huby. Poďte. A ja mám plechovú papulu, ja vám to poviem na rovinu. Čo by bolo dobré pre Slovensko z môjho uhla pohľadu je, aby bola Ukrajina v hraniciach, ktoré mala v roku 2014, ale kompletne pod ruským vplyvom, aby sme mali prístup lacných energií a získavali tranzitné poplatky. Toto by bolo najlepšie pre Slovensko. To teraz ste ma úplne prekvapili. Šokovali priam. Naozaj to myslíte vážne? Aby bola v hraniciach, ktoré mala pred rokom 2014. A pod ruským vplyvom? Áno, tak ako to bolo za prezidenta Janukoviča. Pane Bože, pán štátny, Ukrajina pod ruským vplyvom, čiže niečo ako Bielorusko, čiže prípadne aj ruské základne a ruské jadrové vojska a ruské jadrové zbranie na hraniciach Slovenska? Čo ste sa zbláznili? Čo, pani moderátorka? Upchal sa nám karburátor? S týmto ste nerátali, že? Pravdu priamo do huby. Ale toto vám nevyhovuje. Vy potrebujete počuť čalamády, ktoré sú pre vás dobré, že? A ty, kreslený funes, nie, budem susediť s takým štátom, ktorý mi zastavuje ropu, plyn a potom my musíme nakupovať drahšie, lebo vy ste sa tak rozhodli. Alebo budem susediť s takým štátom, čo mi sem budú chodiť ľudia a budú mlátiť môj národ? Budú tu rozbíjať podniky slovenským podnikateľom? Nie, môj zlatý, toto je pravda. A musíte sa s tým zmieriť. Čaute.